Čaute, tu je Danco, vítajte pri novom videu a tentokrát vám ukážem, čo som dostal. Takže áno, toto je ono. Pokiaľ niekto z vás nevie, čo je to, tak to Xbox 360. K tomu mám FIFU, ďalšie hry, 2 ovládače. Jeden na baterky, jeden s káblom. Takže najprv si zoberieme ten s káblom, motám si ho. Normálne toto zastrčím sem. Tak, mám to. Teraz môžem v pohode hrať. Takže platí sa určite like, potom FIFA, originálka. Tu mám ešte nejaké hry. Sekundu. Dobre. NHL 7, Skate 3, Rapo Fishing, Sniper, Ghost Warrior, NHL 12, GTA 4 a UFC 9. 2009. Toto sú moje hry a na budúcom videu si aj zahrám. OK? Takže nezabudnite dať like a prihláste sa na odber. OK, čaute.